stalo sa mi to, priznávam sa. Dostal som večer šmik, čo je asi nič nezvyčajné. Narazil som do stĺpa, ohlásil som to poisťovni, oznámil som to magistrátu, ak ešte treba niečo urobiť, všetko si splním. V každom prípade som dal aj súčinnosť polícii, takže verím, že poisťovňa sa s tým vysporiada, a keby nie, tak som si vedomý svojej zodpovednosti. Tak Andrej Danko si priznal chybu, priznal, že si je zodpovednosť, že je za to zodpovedný. Je na tom niečo zvláštne? Predovšetkým by som rada zdôraznila, že dobrá správa je, že našťastie sa nikomu nič nestalo. Nehody sa ľuďom stávajú, nie je to nič príjemné, ale našťastie to odniesol len semafor. Tá druhá strana mince, toto je tá dobrá časť správy, tá negatívna je, že pokiaľ sa nemýlim a ešte som držiteľka vodičského preukazu, dúfam, že po tomto výroku mi ho nebudú chcieť odobrať, ale pokiaľ viem, tak pri nehode mám povinnosť na mieste nehody zostať. Káže mi to zákon a nemôžem vedieť totiž na úvod a v tom okamihu, aká veľká je tá škoda, čiže škodová udalosť je trochu iná téma. Jednoducho mám povinnosť zostať na mieste nehody a túto povinnosť by sme si mali plniť a byť príkladom tým ostatným, pretože ak si budeme brať príklad z toho, ako zareagoval podpredseda parlamentu, tak to významne skomplikuje následnú prácu polície, vyšetrovateľov, prípadne ak sa stane niečo oveľa horšie, ako že to odniesol našťastie len semafor. Danko má 2 koaličných partnerov. Jedným z nich je Robert Fico, ktorý hovorí, že to bola nehoda a že sa môže stať každému. A druhého Petra Pellegriniho, ktorý bol vo vyjadreniach o niečo tvrdší a povedal, že očakáva vyvodenie nejakej politickej zodpovednosti. Ako to čítate vy, čo sa týka vzťahov vo vnútri koalície? Myslíte si, že to bude mať nejaký vplyv? V politike sú nesmierne dôležité precedensy. Nestačí len dodržiavať literu zákona, ale hovoríme o tom, čo je zásadné, a to je politická kultúra alebo miera politickej nekultúrnosti. A tá je na nešťastie na Slovensku pomerne rozšírená a vysoká až do podôb vulgarizmov, arogancie, útokov a podobne. Prenáša sa to následne do spoločnosti. V politicky kultúrnych krajinách po takejto udalosti sa samozrejme vyvodzuje politická zodpovednosť, odstupuje sa z funkcií, ale to by tento precedens musel platiť aj v minulosti, ako veľmi dobre vieme, neplatil v minulosti, čo neznamená, že nie je možné sa pokúsiť vrátiť k základom elementárnej politickej kultúry.